Ahojte, dnes tu mám niečo, čo vás pravdepodobne vráti o pár desiatok rokov späť. Pozrite sa na tento jednoduchý kus kovu. Žiadne črienky, žiadna poistka, len vylisovaný plech a uhlíková čepeľ. Toto je legendárna Dukla. Pre niekoho možno len starý vreckový nôž, ale pre nás, čo sme vyrastali v Československu, je to kus mladosti. Povieme si, prečo tento nôž dnes už v podstate nekúpite za pár drobných a prečo jeho hodnota medzi zberateľmi a zálesákmi neustále rastie. Prečo naň tak radi spomíname? Odpoveď je jednoduchá. Nostalgia. Toto bol pre mnohých z nás úplne prvý nôž, ktorý sme kedy držali v ruke. Dostali sme ho od otca alebo starého otca, keď nás prvýkrát zobrali na hríby alebo k vode. Vtedy sme neriešili tvrdosť ocele ani ergonómiu. Riešili sme len to, že už sme veľkí chlapi, lebo máme v kapse Duklu. S týmto nožom sa vyrezávali prvé píšťalky, čistili sa prvé úlovky a krájala sa s ním tá najlepšia opečená slanina na svete. Tá vôňa uhlíkovej ocele zmiešaná s dymom z ohňa. To je niečo, čo máme pod kožou doteraz. A práve táto emócia je dôvod, prečo sa k nemu po rokoch tak radi vraciame. Dukla sa vyrábala v obrovských počtoch, či už v Mikulášovciach pod značkou Mikov alebo Sandriku. Bol to nôž dostupný v každej trafike za 8 korún. Ale pozor, doba sa zmenila. Dnes má tento nôž už historickú hodnotu. Ak nájdete kus, ktorý nie je zbrúsený do ihly a má pekný čitateľný nápis, držíte v ruke zberateľský kúsok. Cena zachovalých nožov Dukla neustále narastá. To, čo sa kedysi bralo ako spotrebný tovar, je dnes cenený artefakt. Ľudia si chcú kúpiť späť kúsok svojho detstva a trh na to reaguje. Takže ak máte nejaký v šuplíku, dobre si ho strážte. Je to investícia, ktorá na cene nestráca. Poďme k technike, aj keď je úplne jednoduchá. Táto čepeľ je z uhlíkovej ocele. To je presne to, čo na nej milujem. Uhlíkovka žije s vami. Stačí narezať pár cibúl alebo jablok a čepeľ získa svoju charakteristickú patinu. Uhlíková oceľ je fantastická v tom, že ju nabrúsite doslova na hocičom. Na plochom kameni či keramickom dne hrnčeka. Rukoveď je len ohnutý oceľový plech. Je to spartianské, je to tvrdé, ale je to nezničiteľné. Tu sa nemá čo pokaziť. Žiadne skrutky, ktoré by sa uvoľnili, žiadne ložiská, čo by sa zaniesli prachom. Nôž sa relatívne ľahko brúsi. A na tú dobu to bola oceľ, ktorá sa dala vybrúsiť celkom slušne do jedovatá. S dnešnými oceľami sa to už porovnávať nedá. Moderné nože sú oveľa ďalej ako spracovaním noža, materiálmi, tak aj kvalitou oceľa. Keď ho chytíte do ruky, hneď vás prekvapí, aký je ľahký. Celé toto železo váži necelých 50 gramov. V kapse o ňom v podstate ani neviete, kým ho nepotrebujete vytiahnuť. Čo sa týka rozmerov, je to taký ideálny vreckový spoločník. V otvorenom stave má nejakých 19 cm, pričom samotná čepeľ zaberá niečo okolo 8 cm. Je to naozaj štíhly nástroj, hrúbka čepele je len nejakých 1,6 až 2 mm. Práve vďaka tej tenkej geometrii a plochému výbrusu pekne preniká do potravín či dreva. Nie je to žiadne páčidlo, je to len rezací nástroj starej školy. Keďže je to celokov, údržba je alfa a omega. Ak ho necháte mokrý, do rána zčervene hrdzou. Preto ho treba chrániť proti vlhkosti. Ale v tom je tá krása. Tento nôž od vás vyžaduje pozornosť a úctu. Ja ho vždy po krájaní utriem, aby na ňom neostali žiadne stopy z jedla. Ak ho nájdete po rokoch hrdzavý, nevyhadzujte ho. Trocha jemnej oceľovej vlny a oleja ho dokáže prebrať k životu. Práve tie škrabance a tmavé miesta na čepeli sú jeho rodný list. Každý zárez na tej čepeli je nejaký príbeh, nejaká opekačka, nejaký výlet v horách. Takže priatelia, či už ju nosíte v batohu ako záložný nôž, alebo ju máte vystavenú na poličke, Dukla bude vždy symbolom určitej éry. Je to pripomienka časov, kedy sme našťastie nepotrebovali drahú výbavu,
ale stačil nám takýto plecháč v kapse. Dnes už to nie je o tom, či je to najlepší nôž na svete. Je to o tom, že je náš. Je to kus našej československej histórie, ktorý s nami starne. Otázka na vás. Spomínate si na svoju prvú Duklu? Máte ju ešte stále niekde odloženú, alebo sa vám podarilo zohnať nejaký pekný kúsok do zbierky? Napíšte mi do komentárov, rád si zaspomínam s vami. Ak sa vám toto ohliadnutie do histórie páčilo, dajte like, prihláste sa na odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.